Takto takmer pred rokom sme sa o ženách vo svete financií rozprávali v štúdiu s mojím dnešným hosťom Jankou Holíkovou. Vítajte u nás opäť po roku. Dobrý deň. Janka, počas posledného roka sa dve Slovenky dostali na Mount Everest. Ženu na prezidentskom poste však vystriedal muž. Ako to je so svetom financií? Ako sa Slovenkám darí tam? Podľa prieskumu finančnej gramotnosti sa povedomie žien, Sloveniek o investíciách zvýšilo za posledné 3 roky o viac ako 4%, čo je vynikajúca správa. Zároveň sa stále viac a viac žien zaujíma o tému investovania a financovania a čo ma veľmi teší, to nie je len v tej kategórii, ktorá hrala doteraz prím, a to sú ženy mileniálky alebo teda 49 ročné, ale máme svetielko nádeje u 20-ročných slečien, ktoré sa o investovanie aktívne zaujímajú. Celosvetovo, napríklad podľa prieskumu spoločnosti Fidelity, sa za posledný rok každá 7 z 10 žien venuje téme investícií alebo je aktívna nejakým spôsobom na finančných trhoch, a to nie len vo svojom dôchodkovom sporení, čo je opäť posun zo 60% z minulého roka. Takže ženy sa viac zaujímavé o financie a zvyšuje sa počet tých, ktoré sú aj aktívne. Ženy sú tak všeobecne považované za zodpovednejšie. Platí to v domácnosti, ale platí to aj čo sa týka teda peňazí a financií? Platí to aj v peniazoch. Ženy sú konzervatívnejšie investorky. Mnohokrát na ten začiatok potrebujú tomu porozumieť a trvá im dlhší čas, kým sa k tým investíciám dostanú, ale potom naozaj je to aj motivované tým, že majú iný životný cyklus, iné životné potreby a väčšinou v prvom rade myslia na seba, na rodinu, na zabezpečenie dlhodobých cieľov, čo im umožňuje byť práve pri investovaní úspešnejšími mnohokrát. V čom sa správame pri investovaní inak ako muži? V prvom rade je to práve ten dlhodobý cieľ motivovaný nejakou životnou udalosťou, ako som pred chvíľou hovorila. To znamená, ženy si stanovujú stratégiu na dlhodobo a sú ochotné sa jej držať oveľa viac. Nepodliehajú emóciám, o tom veľa rozprávame, a nepodliehajú tým výkyvom. Zároveň tým, že zarábajú menej, bohužiaľ aj menej investujú, to je pravda. Na druhú stranu sú oveľa zodpovednejšie v tom, ako vrstvať ten majetok, a vždy si nechávajú väčšiu rezervu práve na neočakávané životné situácie. A v čom je za mňa pozitívum pri dosahovaní lepších výsledkov je to, že sa nenaháňajú za tou jednou úžasnou akciou, ktorú trafia a získajú na nej 400%, ale práve viac diverzifikujú, tak ako v živote sa spoliehajú na viac nôh, tak to aj v investovaní. Teraz by som sa spýtala na takú citlivú tému. Mnoho žien sa v tom strednom zrelom veku rozvádza, respektíve mnohé ženy, dajme tomu po 50-ke, 60-ke prichádzajú o svojich mužov, pretože tí sa dožívajú nižšieho veku. Čo robiť, aby sme v istých životných situáciách neprišli o svoje finančné zabezpečenie? Jediný a dobrý recept je začať oveľa skôr, pretože ak v 20 rokoch začnete postupne investovať, a to jedno koľko, tej finančnej istote nie je dôležité, či máte málo alebo veľa investovaného, ale začať a budovať to, akumulovať ten majetok. A potom si vytvoríte pocit finančnej nezávislosti alebo bezpečia, ktorý vám umožňuje úplne inak sa rozhodovať a práve neprichádzať do takýchto životných situácií. Poďme si však povedať na rovinu, máme toho naozaj veľmi veľa. Staráme sa o svoje deti, o svoje rodiny, chodíme do roboty, manažujeme možno aj v tej práci veľa vecí. Ako si ešte nájsť čas na to, aby sme si manažovali peniaze? V prvom rade je vytvoriť si ten priestor, v druhom samozrejme stále sú tu ľudia, odborníci ako my, ktorí vám s tým veľmi radi pomôžu. Neznamená, že my ženy musíme robiť úplne všetko. My potrebujeme niekoho, komu budeme dôverovať a s kým sa poradíme a ktorý nám potom tie prostriedky pomôže spravovať a budovať ten majetok. Ako to je s nastupujúcou generáciou mladých žien? Vedia sa už starať o svoje peniaze lepšie ako tie predchádzajúce? Úžasná správa pre mňa je, že slečny dámy, ktoré majú teraz 20 rokov, sa oveľa viac venujú práve odkladaniu peňazí a investovaniu a zaujímajú sa o to v posledných rokoch viac ako tie generácie predtým. Že veľká časť slečien dám v mladom veku už prvé investície má za sebou, samozrejme v pomere k ich príjmu a k tomu, čo sú schopné odložiť. Ale je to až 10% dám v tomto veku, ktoré už aj na Slovensku majú nejakú priamu skúsenosť s prvým investovaním. Je aj množstvo podnikateliek, ktoré napriek tomu, že podnikajú, tak sa starajú doma o svoju domácnosť, o svoje deti, učia sa s nimi, varia. Ako tieto zvládajú starostlivosť o peniaze a majú vôbec čas na to, čo si zarobili, sa aj o to postarať? Z mojej skúsenosti je veľká pásca práve to, aby ste nedotovali iba tú firmu a neriešili po finančnej stránke iba
firmu ako takú, ale práve urobili si čas a oddelovali svoje financie od tých financií firemných. Pretože ja verím, že tie podnikateľské príbehy budú úspešné, ale poznáme situácie, kedy nie sú a mnohokrát aj tie rezervy, ktoré ženy majú na budúcnosť seba, detí a rodiny, minú do tej firmy a potom zostávajú bez finančnej zábezpeky. Takže tam je veľmi dôležité si to oddeliť a opäť nič iné. Nájsť si čas, vyčleniť si a venovať sa svojim financiám. Ďakujem veľmi pekne za praktické informácie. Ďakujem a prajem pekný deň.